Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem JavaScriptu a stránke Kodiry. Čaká nás lekcia, kde pracujeme s metódou nájdi. Keď si vyberám nejakú lekciu, tak mám tri možnosti v najnovšej verzii a stránke Kodiry. Môžem si vybrať takú voľbu, že kde iba doplňam kód z pripravených možností. Potom obťažnejšie je, že ten kód musí písať ručne, ale píšem iba časť kódu. A najťažšia možnosť je taká možnosť, kde píšem väčšinu kódu. Ja som si teda zvolil tú najľahšiu možnosť a mám nájsť posledné slovo, ktoré začína so samohláskou. Sedíš na lavičke v parku a zrazu sa k tebe priblíži záhadný muž, ktorý niečo mrble. A jeho správu rozložíš tak, že nájdeš v každej tej vete posledné slovo, ktoré začína so samohláskou. No a tá správa je tu. Ja som iný agent. Takže máme tu funkciu nájdi slovo, parameter reťazec. Ten reťazec vrátime. Časť toho reťazca, to slovo, ktoré začína so samohláskou, a to tak, že najskôr reťazec premeníme na pole slov. Keby sme chceli pole písmen, použijeme metódu split s takýmto parametrom, ale keď nám ide o slova, tá medzera musí byť väčšia. Toto je už príliš veľká. Takže máme pole slov, to pole slov otočíme, budeme to pole prehľadávať od začiatku a teda sme si to úlohu zmenili tak, že hľadáme prvé slovo v danej vete, ktoré začína so samohláskou. Použijeme tú metódu nájdi a využijeme tento reťazec so samohláskami a zistíme, či sa niektorá z týchto samohlások nachádza v tom slove, konkrétne alebo presne v prvom písmene toho slova. A to písmeno si ešte musíme premeniť na malé písmena, pretože tu máme iba malé písmena. Takže prvé písmeno na malé písmena, to by malo byť toto. Môžeme to otestovať. Všetko v poriadku.